Vítajte v Top Auto Premium Art Gallery, v ktorej sa koná výstava Čas letí ako, na ktorej svoju tvorbu predstavil Iggy Breza. Táto moja výstava, Čas letí ako, nazval by som to bláznivý, je taký prierez mojej tvorby, taká nová dimenzia, kde ja zachytávam rôznym spôsobom niektoré výjavy, niektoré emócie, niektoré zážitky na obrazy, ktoré v tom vyjadria niečo, čo ja neviem ani niekedy ani pomenovať. Príroda je taký zdroj nekonečnej inšpirácie pre mňa, nakoľko som dosť samotárska duša a milujem samotu a vnímanie si ponechávam pre moje intimné chvíle iba pre seba. Takže v prírode sa viem túlať, predstavovať si, zažívať, vracať sa, spájať sa s ňou. Je to pre mňa, myslím si, niečo, čo je na tomto svete pre mňa náboj, aby som mohol užívať život. Vesmír ponúka nekonečný príbeh, nekonečné možnosti vnímania a predstav, fantázie, kde vlastne človek môže uplatniť niečo z detstva, z detských snov, z dospelých snov a zo zažitých pocitov, ktoré počas života nadobudol. Vesmír ma láka nekonečným spôsobom. Rád by som sa tam dostal, ale asi to pre mňa nie je možno dostupné. Takže si to radšej namalujem. Väčšinu malieb robím v ateliéri, pretože moja technika je dosť náročná, takže musím to nejako pospájať, ale vnímanie a nasávanie inšpirácie musím prežiť sám fyzicky, pretože to sa nedá len tak vymyslieť. Ja robím maľbu takzvanou pastoznou formou a nanášam väčšie vrstvy farieb, ktoré potom sa spájajú alebo v časovom slede napájajú, aby boli také, jak by som to povedal, aby boli proste reliefné, kedy vlastne ukážu viac, ako keď je to iba vymalované. Keď si to človek môže aj ohmatať. Výtvarné umenie prináša potešenie pre oko, pre dušu a pre chvíľu, kedy človek môže byť spojený s obrazom, môže meditovať pri ňom, môže ho nasávať, môže ho zažívať. Toto sú tie chvíle, kedy človek sa nechce vzdať, že iba na jeden pohľad, ale chce ho mať na dlhšie. Vystavujeme diela Iggyho Brezu, vystavujeme diela, ktoré sú naozaj veľmi aktuálne, diela, ktoré predovšetkým vznikli v roku 2025 a sú zamerané na taký romantický prístup stvárnenia prírodných motívov, riek, lagún, stromov, tráv, krajín a samozrejme aj určitých takých náladových atmosférických aspektov. Čo bolo také zaujímavé, že mnohé obrazy ešte dokončila pred 2 týždňami a sú na rozdiel od tých starších, sú veselšie, romantickejšie, majú takú väčšiu farebnosť. Je sústredený na rosení modrej a je to aj tým názvom, napríklad modrá lagúna, modrá rieka, modrý tanec, modrá túžba, blue harmony, modrá harmonia. Takže skôr si vytvára takú tú jarnú, alebo by som povedala predletnú pohodu. A čo je pre mňa teda naozaj také pozoruhodné, je veľmi veľa diel, ktoré sú zrobené zlatom a striebrom.
To znamená, že dvomi ako prvkami, ktoré sú totálne protipóly a dokonca pri tom jednom je až 24-karatové práškové zlato, takže je to neuveriteľné, čo vlastne vytvoril. A keď zostaneme pri tom romantickom princípe, tak zlata vždy od veky súvisela s nebeským svetlom a toto svetlo ako je veľmi dôležité aj v týchto kompozíciách. Je dôležité preto, lebo on vlastne tie štruktúrálne malby, tie štruktúry navršené, farebné, tak nejakým spôsobom osvetľuje. A tým, že ich osvetľuje, tak dodáva zvláštny lesk celkovému obrazovému priestoru. A tým, keď je malba krásne, abstraktne, zmysluplne a má to svoj naozaj umelecký, výtvarný a intelektuálny vývoj a zmysel. Výstavu si môžete pozrieť do 17. októbra 2025 a som si istý, že budete spokojní odchádzať z našej galérie.